Ani neviete, ako sa mi nechce robiť toto video. Naozaj sa mi ho nechce a pritom chcem ho mať na tom YouTube, chcem, aby získavalo lajky, chcem, aby získavalo odberateľov, takže budem rád, ak dáte odber. No lenže nechce sa mi. A čo s tým spravím, aby som neodkladal veci na zajtra, alebo nebol taký lenivý, ako som a nepozeral len seriály, keby som nemusel nič iné robiť. Pri tomto videu tam chcem mať na tom YouTube kanáli, aby mi získavalo tých odberateľov. Poviem vám, že na to stačí jedna jediná jednoduchá vec. No, v úvodzovkách jednoduchá, treba to troška aj trénovať. Ide o to sledovať svoje myslenie. My ľudia zvykneme myslieť tak automaticky, že proste myšlienky chodia, prichádzajú, my sa im venujeme, chováme sa podľa nich, ako keby boli naše. Ale čo keď nie sú naše? Čo keď len prídu jednou stranou a ak sa rozhodneme ich neakceptovať, tak ich pustíme druhou stranou? Čiže ja musím sledovať tie myšlienky a keď zistím, že prišla myšlienka, že nechce sa mi, nebudem automaticky sa utvrdzovať v tom, áno, nechce sa mi, nechce sa mi, nechce sa mi, a tak tu na nič nebudem robiť, budem tu kysnúť pod touto dekou, budem si pozerať seriály a pohodička. Ako náhle si uvedomím, že to je proste len myšlienka, ktorá je v podstate taký len návrh do budúcnosti, tak zrazu ten môj život môže nabrať dva smery. Prvý smer je ten, že sa rozhodnem, ozaj teda nechce sa mi a budem len tak vegetiť. A druhý smer je to, že si uvedomím, aha, je to len myšlienka a ja som taký strážca svojej mysle a rozhodujem sa, že či teda tú myšlienku akceptujem, alebo ju nechám odísť a príjmem nejakú inú myšlienku. Takže toto je dôležité, sledovať svoje myslenie. Chce to tréning, není to ľahké, to určitá forma meditácie, ale ako náhle sa to naučíte, tak sa to všetko zmení. Celý život sa zmení a je len na vás, ako bude pokračovať ďalej. A ja som sa teda rozhodol, že toto video spravím, aj keď sa mi nechce. Aspoň podľa tej myšlienky, ktorá prišla. Takže dúfam, že vám to pomôže, že sa to naučíte a budete to využívať. Teším sa na vás pri ďalšom videu.